Je 17 hodín, začali sa televízne noviny. Vítajte pri ich sledovaní. Je to náhoda, alebo máme na Slovensku novú bankomatovú mafiu? V skorých ranných hodinách otriasol centrom Stupavy silný výbuch. Podobné prípady v posledných mesiacoch pribúdajú. Na Košickej železničnej stanici došlo dnes ráno k mimoriadnej udalosti. Prevádzka v časti stanice bola dočasne obmedzená a na mieste zasahovali kompetentné zložky. Téme sa podrobnejšie venoval náš redaktor Michal Hreňovčík. Podozrivé dotácie ho stáli kreslo. Prezident dnes prijal demisiu podpredsedu vlády pre plán obnovy Petra Kmeca. Úrad dočasne povedie minister školstva Tomáš Drucker. Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok utržil ďalšiu prehru. Súd rozhodol, že bývalý vyšetrovateľ NAKA Pavol Ďurka sa môže vrátiť do práce. Ministrov personálny rozkaz označil za nezákonný a zrušil ho. Je to už druhý spor v rade, ktorý Šutaj Eštok prehral s tzv. Čurilovcami. Pre niekoho výhoda, pre iného oštara. Od marca sa začína nová éra. Všade zaplatíme kartou. Reštaurácie, kaderníctva, malé obchody. Všetci podnikatelia a živnostníci budú musieť mať platobný terminál. Ak toto nestihne, tomu hrozia pokuty. Mladého rysa pri Mýtnej na strednom Slovensku zrejme zrazilo auto. Mladý veterinárny doktor mu ale dal druhú šancu na život. Každé 2 sekundy niekto na svete potrebuje krv. Je preto dobrou správou, že pribúda veľa mladých darcov krvi. Viac už po reklame. Veterinári nedvíhali telefóny, poľovníci ho chceli hneď utratiť. No zviera napokon dostalo druhú šancu na život. Mladého rysa pri Mýtnej na strednom Slovensku zrejme zrazilo auto a v priekope vedľa cesty ho čakala pomalá smrť. Osud to však chcel inak. Tento silný príbeh aj vďaka odhodlaniu mladého doktora zo Sliača bude mať prekvapivý koniec. Obľúbený, no nebezpečný prameň na východe Slovenska opäť spustili. Pred niekoľkými dňami ho uzavreli, pretože ľudia pri naberaní minerálky v jame odpadávali a niektorí dokonca aj zomreli. Pri prameni pribudla nová výstražná tabuľa. Tajné spisy o sexuálnom predátorovi Jeffreym Epsteinovi sú o krok bližšie k zverejneniu. Chýba už iba podpis prezidenta Donalda Trumpa. Kým v kongrese hlasovali, hlava štátu mala nabitý program. V Bielom dome hostila saúdsko-arabského princa. Každé 2 sekundy niekto na svete potrebuje krv. A práve vďaka dobrovoľným darcom sa denne zachraňujú tisíce životov. Aj vďaka osvete, ktorú robia kluby darcov krvi na Slovensku, ich počet rastie. Rekordy lámu aj mladí. No a teraz ideme naživo za kolegyňou Monikou Grznárovou do štúdia TN Live. Monika, povedz nám, čo máte dnes ešte pre divákov pripravené? No a my na Markíze pokračujeme športom, po ktorom nasleduje Reflex a obľúbený rodinný seriál Sľub. Ja vám sľubujem, že sa vidíme aj večer v televíznych novinách. Dovtedy dovidenia. Je to náhoda, alebo máme na Slovensku novú bankomatovú mafiu? V skorých ranných hodinách otriasol centrom Stupavy silný výbuch. Podobné prípady v posledných mesiacoch pribúdajú. Horálkový paragraf sa vracia. Vláda po masívnom vzostupe krádeží opäť upravuje svoj vlastný trestný zákon. Starí už zbúrali a noví ešte nepostavili. Vodiči, ktorí prechádzajú cez Sereď každý deň, si ešte budú musieť na uľahčenie života počkať. Nový most bude hotový najskôr o 7 mesiacov. No a ako už Lukáš povedal, túto reláciu si môžete pozrieť aj na platforme Vojo a na stránke tvnoviny.sk.